mňa osobne majú stretnutia s týmito mladými ľuďmi úžasný motivačný efekt. Ja sa cítim po rozhovoroch s mnohými z nich nabitý energiou a som šťastný, že máme takých mladých ľudí, ktorí sú tak neuveriteľne šikovní, zanietení a majú tak silné vôľové vlastnosti, aké som videl. Nemám potom vôbec pochybnosť o tom, že spolu s nimi vieme ísť tým správnym smerom. Táto noc bola úplne výborná. A hlavnú panelovú diskusiu som si veľmi užil ako speaker a potom som sa bol pozrieť aj na naše workshopy, boli podľa mňa fajn. A takisto som sa veľmi dobre porozprával s mnohými študentami, takže určite sa teším aj na budúci rok. Thank you.